Čaute ľudia, s vami Nertis a vítajte u nového videa a dneska si zahráme Roblox Lumber Tycoon 2. Áno, dneska bude som drevorúbač, super, nemohol som si nájsť inú prácu, takže idem rúbať stromy. Túto hru som hral kedysi, dávno síce, ale to je jedno. Hral som to asi pred 3 rokmi, myslím, že, tak som si to išiel pripomenúť a zároveň som vám to ešte išiel aj natočiť. Takže, môžeme sa vrhnúť rovno do hry. OK. Takže všimol som si, že už to majú hráči nejaké auto, hej, a táto hra je z roku 2009 a musím povedať, že na to, že z roku 2009, tak vyzerá celkom fajn. Nemyslíte? Tu týpek ide, Dick bere drevo. No, a samozrejme idem začať a tento tutoriál ma nezaujíma, pretože ja všetko viem. Tak, tu si bohužiaľ budeme musieť kúpiť tú najlacnejšiu sekeru a to je Basic's Hothead, OK. A toto lepšia stojí 90. Super, a táto stojí 190. To je o 100 viac ako táto. No dobre, kašľam na to, beriem túto sekeru. A pozerám, že tu už sú aj nejaké tie pily. Hej, to je aj auto, ktoré stojí 400. Ja som myslel, že stojí 500. OK, tu sú nejaké svetlá. Tu sú asi pásy k tej pile, určite. To je Voodoo Drop Off, ten viem, kde je. OK, takže ideme pokecať s týpkom. Áno, chcem si kúpiť svoju sekeru. Ďakujem. Tak, OK. Hej. Kamo, ešte šťastie, že tie auta sú... že cez tie auta sa dá prechádzať, lebo týpek ma skoro zrazil. Tak, dobre, zoberieme krabicu, otvoríme a vezmeme. Tak, naša prvá sekera. Kamoško. Máme prvú sekeru. Jej, jupi. A ideme kácať stromy. Samozrejme, toto je tá najhoršia sekera, ktorá tu môže byť. Hej, ale čo viem, tak sú to aj rôzne tajné sekery, hej. Je ich veľa, ale bohužiaľ niektoré sekery sa už nedajú získať, takže to musím kúpiť od hráčov. A môžeš sekať? Ja som sekol. OK. Teraz sekám. Tak spamovať nemôžem, to je trošku škoda. Ale pozerám, že už sú tu, že tu sú iné stromy aj, že... Počkať. Tak, máme prvý strom dole. Výborne. Áno, môžem predávať drevo tam, presne tam, Wood Drop Off. Pozerám, že sú tu aj iné stromy, napríklad tento rúžový, to je Cherry Grow z Minecraftu. Ale nie. Tu je nejaký veľký a ten ešte rastie. OK. No, ja to najradšej hrám vo first person, pretože keď to hrám takto, tak to drevo je také všelijaké. Ja to radšej hrám vo first persone. Takže, to je Wood Drop Off a... Počkať, skúsim ten strom. Jaj, danemky. Jaj. Tak. Ješ tam? Asi nie. Čakajte, tak. Super, tak ho asi zosekám ho. To bude lepšie. Pozriem, že aj tam hore už sú nejaké stromy. Ale ako si to pamätám pred 3 rokmi, tak sa to nezmenilo. Posledný update bol... Kedy bol posledný update? Neviem. OK, tak. To hodíme a peniaze sa na chvíľku pripočítajú. Poď. 38. Čo to trepem? 30 za tú kládu. Zatiaľ je to slušné, ale potom už budeme potrebovať lepšie sekery, aj lepšie drevo. Takže idem ťažiť. Tak, ešte jeden. Tak, výborne. A keďže je tu tá pila, tak si určite myslím, že keď to drevo opracujem, tak to drevo bude mať väčšiu hodnotu, to je jasné. Hej. Len problém je ten, že ja ešte nemám ani pozemok. Ja som až taký chudobný. Super. Toto sa mi tu nezmestí, moc široký. Moc široký je. Tak, toto tu už nahádžem. Hop. A je to. To čo je? To je reklama. Why this ad? To dobre, OK. Nechám to tak. Tu je nejaké drevo. Je to niekoho? Nie. Yes. Máme drevo zadarmo. No, to kým tam doniesiem, tak... Počkať, si môžeme skúpiť novú sekeru, tá minulé stála 90. Ináč celkom fajná muzika. Ale vy to asi nepočujete, neviem. Lebo som teda tikšie. 90, tak kúpime novú sekeru. Why not? OK. To je lučná sekera. OK. Alebo ja neviem, že je doslovný preklad. Tak. Nice. A pozerám, že táto lepšia sekera, táto Plain X, je väčšia ako táto Basic Hatchet. Takže tuto dáme do inventára a tuto bereme. Tak, bolo to zadarmo drevo, takže ho idem zobrať. Som zvedavý, že koľko peňazí dostanem za ten malý kúsok. 4.
že 4 dostanem za taký malý kúsok. Tak to sa mi absolútne nevyplatí, to môžem rovno zosekať celý strom a doniesť ho tam. To sa mi akože poviem pravdu, stade to, tam nech si niesť. Rozmýšľam, že viete čo, ja dojdem pre ten rúžový strom. Tak, už som tu. Riadna tma tu je. Počkaj, nie. Raz, dva. No, tieto horšie sekery sekajú pomalšie, ale dúfam, že tie novšie sekery budú lepšie sekať. Tak, hotovo. Teraz, halo? OK. A zoberiem to? Nezoberiem. Do ryti. Super. Teraz som to odhodil niekde preč. Zober to. More. Yes. Tak nič. To pôjde. Ja tomu verím. No, tak asi nie. To musím celé zosekať. Sa nemyslíte vážne? To hádam nie. Tak zosekám dačo toto. Tak, OK. Jedno dole, už to viem zobrať. Nie, neviem, samozrejme. A takýto strom v realite by som nezobral. Takže sa nedivím, že mi nejde zobrať už teraz. No tak aj tak nič. No, tak ešte viacej zosekať. Ináč, ak by ste mali nejaké rady k tejto hre, tak mi určite píšte do komentárov, pretože ja čo si ešte niečo pamätám, tak ja si myslím, že tu je toho určite ešte viacej, ako viem. Určite. Tak viem, že tam je to hore to brezové drevo, viem, že tam je tá sopka, áno, tam je hore sopka, tuto potom je nejaké ľadové drevo, potom viem, že sa tu dá ísť ešte aj cez most a potom ešte ja neviem čo všetko. No, tak ešte nie. Takže toto zosekáme. A ešte som zabudol povedať, že ak by ste mali nápad na inú Robloxovú hru, tak mi tiež určite napíšte do komentárov, aby som... Ja som spadol. Tak to neviem zobrať, to sa nie je možné. Ale no tak už. Kokos, dúfam, že za tento strom dostanem veľa, pretože ako sa tu s týmto kašlem, tak ak dostanem za to len že 200, alebo len 100, tak budem smutný. Budem naozaj smutný. No, dobre, tak ešte posekám toto. A už by som to mohol konečne zobrať. Akože nechcem robiť v tejto hre bordel, ale toto sa mi naozaj nechce brať. Už to ide. Poď. Yes, už to ide. Tak, dobre, ja kým tam dojdem, takže, 1, 2, 3. Jeda, ja už som tu, áno, tak. Skúsim ten strom tam narvať. No. Ako mi to nejde, takže musím to samozrejme zase zosekať. Jaj. Ináč všimol som si, celkom dnes skoro, že je noc a tu je strom, no super. OK, dobre, už budem vedieť na budúce. Už budem vedieť, keď tento strom zosekám. Všimol som si, že je noc a dobre je, že ten mesiac postupne stúpa, to znamená, že budem vedieť, že kedy bude ráno. No, deň skôr, nie ráno. No aj ráno, ale dobre, to je jedno. Tak, toto tam nahádžem a ešte to, budem musieť to celkom dosť zosekať, aby sa mi to tam zmestilo. Dostal som 35. OK, tak hop, tam nahádžem nejak. OK, teraz z 35 som dostal 33 za tieto plánky. Tak, ďalší kus zosekaný. Hodíme to tam. Toto už by mohlo. No, ideš. Yes, už to tam ide. 133, poď, 200, prosím. 200, hop, tak. Yes, poď, choď. OK, toto by mohlo byť 200. Toto sa tu zase... nezasekne, OK. Yes, 200. Tak, myslím, že určite máme na novú sekeru a pripolo sa tu nejaký typek, ktorý má 13 000. OK. Vidno, že má 13 000, pretože má také fancy auto. To je to, myslím, že najväčšie. Pozriem, čo nakupuješ? Ja som chcel pozrieť, že čo to je. A ja som s ním začal chatovať a on také, že sorry M8. Počkajte, tento typek? Či čo? Ja som zhodil tú pilu. To som nechcel. Prepáčte, ja som nechcel zhodiť pilu. OK, koľko stojí? 190, toto 90. Viete čo? Koľko stojí táto? No tak, to berem túto. To je Steel X. Steel je... Čo je steel? Steel je oceľ. Aha, super. Ja viem po anglicky 10 z 10, keď neviem, čo je steel. Tak, otvoríme, bereme. Kaž to... No, má väčšiu čepeľ a je aj trošku väčšia táto oceľová, takže bereme určite. A už máme 2 sekery do zbierky, super. No, idem zosekať tento strom, tam nejaký typek, OK. No super, zase, teraz sekám, OK. A pozerám, že určite táto už seká lepšie. Jasné,
Teraz som to rýchlo posekal. Za chvíľku už pozerám, že bude deň. A divné je, že do zadku, nie tam, ale do voodoo drop offu, more drevo. Choď tam, prosím. Prosím. No, tak asi... zase to musím zosekať. Dobre, porovnáme si, že tu seklo takto a porovnáme si tú druhú sekeru teraz. Ukáž to. Nie. Tak. No tak táto o polovicu lepšie ako táto, čo som mal predtým. OK, tak. To sú tieto malé konáriky, tie tam hodím. A vidno, že toto rúžové drevo je rozhodne lepšie ako to obyčajné. To dubové, alebo ja neviem, aké to je. Tu bol takým... OK, ten konárik som si nevšimol. A choď tam. Tak. OK. 42. 49. OK. V pohode zatiaľ. Ale za toto 200 určite nedostane, pretože toto je rozhodne, je toto menší strom ako ten oproti. A už som si myslel, že sa to zaseklo. No, a toto už tam šmar. Takto, ako to je. Hej, no tak asi. Choď tam. Toto musím zosekať. More. Strom. Už choď tam. No tak toto asi nejak vyzerá v pralese. Môžeš to predať? Už si tu. Ach jaj, to ešte musím zasekať. Kto je súd? Čo je? Rumors about Solar Cat is too kind to not offer other people the restroom before him, even if he really... OK. Ja som sa dostal do toho obchodu. Dobre vedieť. Čo tam je? Even if really has to go also... Prebudím sa tam. It's sand. Počkať, ten piesok bude niečo... so sekerou. Jasné. Počkať, ten piesok bude, myslím, že rýchlo. Na Rukir X, áno. Áno, to si môžeme potom tiež tak spraviť. Dakedy, ak určite budete chcieť mať pokračovanie z tejto hry, tak určite sa dakedy vrhnem na tú Rukir X. Takže ak budete chcieť, tak určite dajte like. Čiže to znamená, keď mi dáte like, tak viem určite, že chcete z tohto pokračovať. Takže rozhodne ten like dajte, ak chcete, aby som pokračoval v tejto hre. Dobre, zobral som teraz dubový strom. Alebo ja neviem, čo je to za drevo, proste je to hnedé drevo, hej. Skúsim ho hodiť celý, aký tam je. Ak sa mi to samozrejme podarí. Hoď ho tam, no predaj to. Áno, to ide. Tak toto tam tiež hoď, tak. No konečne sa nemusím s tým patlať, ako v cemente, alebo ja neviem, ako v pilinách, tu, keďže sme drevorúbač, tak musíme to prirovnať k pilinám. Hop, super, toto tu spadlo. Máme 217. Potom by som sa išiel pozrieť, že koľko stojí pozemok, ale myslím si, že 300, alebo tak nejak. Lebo keď som to robil pred 3 rokmi, tak neviem. Počkať, idem sa prebuknúť do shopu, tak, nemusím chodiť cez vchod. Táto stojí 550, to si pamätám. Auto stojí 400, dobre, takže sa idem pozrieť na pozemok, že koľko stojí a našetril by som asi na auto, lebo to bude rozhodne výhodnejšie, než chodiť pešo. Čau, Ruhven, áno, chcem pozemok, počkať. To si robíš prdel. To si robíš srandu. Ja som to kurník. No takže ľudia, ja sa vám za chvíľku ozvem, keď budem mať naspäť veci, ktoré som mal. Takže som naspäť. A konečne si idem kúpiť... čo? Without čo? Tak, prosím. Yes! Super. OK. A stojí len 100? OK. Tak ja som si myslel, že bude stať viac, že 300. Toľko som aj našetril. Ale to je ešte lepšie, pretože budeme mať aspoň na to auto. Takže, hodil by som to semka. Purchase. Áno, chcem si to kúpiť. Výborne. Tak, predané. A teraz musím tam dojsť. Už vidím tú cedulku a už som tu. Yes. Som na svojom pozemku. Tak. Tak, túto cedulu viem, že môžeme predať za 400. Kurník. Som sa nadýchol, pretože som zistil, že vlastne keď túto cedulu predám, tak máme na auto. Ty kokos, OK. Tak to som ináč nečakal, že bude mať, až 600 bude mať. 641 presne. Fúha. Tak ľudia, túto cedulu si zapamätajte v tomto prvom dieli, pretože už ju nikdy neuvidíte, lebo ju idem hodiť sem. Ahoj. Tak až 500?
Aj viac. Mám 700. OK, takže prvé, ideme kúpiť auto. Tak, hop, chat with Tom. Áno, chcem si kúpiť to auto rozhodne. A myslel som si, že mi vystačí na novú sekeru. Kde je? To je ona? Jo, ale bohužiaľ nevystačilo. Ale to nevadí. Ale môžeme si kúpiť pilu, to je ešte lepšie. Hoď to tam. Tak, áno, chcem túto začiatočničku Shelby Savmil, ale neviem, ako to by som to mohol nazvať. Tú krabicu tam bohužiaľ musím nechať, pretože chcem si najprv položiť auto, aby som sa mohol pre tú krabicu vrátiť. Tomu typkovi to ide riadne pomaly. OK, som tu, otvoril som krabicu a ideme to položiť. Takže položil by som to týmto smerom. Yes! Let's go! Máme prvé auto. Jo, OK, pozerám, že to je také úplne začiatočnícke auto, že nič extra, hej. Proste taká klasika, bez strechy, nič. Tuto malý kufor. Na začiatok je to dobre, ale dneska som to stihol celkom dosť na to, že som to musel robiť od začiatku, lebo som si to zabudol uložiť. Tak, idem pre túto krabicu, staneme, zbereme a potom to idem tiež položiť. Čarimari, fuk, a je tu. Yes, áno, postavil som si pilu, takže môžem tu dať nejaké logy. Tak, toto by som dal na najvyššie, teda na najväčšie, aj toto. Čakal som, že to ide viacej, ale max log weight, to je toto. To je jedno. Čakal som, že to pôjde viacej, ale pozerám, že to ide takto. Tak, vidím tento krásne veľký strom. Joj, to by bola škoda ho zosekať. No, neskoro. Tak, musím to teraz zosekať na najmenšie kúsky. A išlo by som to predať. Tak, toto hodíme sem. Rovno by som si dokúpil nejaké pásy, lebo... Musím to otočiť. Kamo, kurník. No, viete čo ľudia? Ja idem kúpiť nejaký pás, lebo extrémne zle sa to tam dáva. OK, som v obchode. Ktorý kúpime? Toto je normálny. Počkaj, ten stojí 60 a tento 80. Počkaj, toto je ten konečný. Tak bereme tento, lebo nič nepotrebujem pridávať. OK. Nie. Počkaj, sorry, M8. Aha, OK. Zaujímavé. To písal aj predtým. Ak niekto viete, čo znamená to sorry M8, tak mi to určite napíšte do komentárov, lebo ja presne neviem, že čo to je. Lebo to vidím poprvýkrát v živote, poviem pravdu. Teraz idem naspäť a idem položiť tam tento konvejor. Áno, tak, hotovo. Finally. Máme to. Super. Teraz, konečne už to ide lepšie, to drevo tam dať. Super. Tak, to je celkom... You cut planks, OK, dobre, môžem ich predať za viac, áno, to je jasné. Akože, neviem, kam tie dvere smerujú, lebo vyzerá to zaujímavé, že proste hodíte to tam a len takto zmizne, lebo to zelené trošku vyzerá ako kyselina. Neviem tam to drevo dať. Hoď, tak, OK. OK, ďalší, tak, teraz ešte vás. OK, a posledný plank. Jo, tak, máme plný kufor. Už som to všetko posekal a teraz to ideme predať. Ešte by som asi doplnil, vypadlo mi to, super. Ja som rozmýšľal, že by som k tej pile doplnil, že by som to zdvihol hore a potom, že by mi to padalo priamo do kufra. To by bolo strašne super, aby som to nemusel nakladať. No len neviem, budem potrebovať trošku viacej peňazí, ako mám teraz, pretože mám len 202 presnejšie. Tak teraz to tam nahádžeme a uvidíme, že z 200, ja som to hodil nabok. Uvidíme, že koľko peniazy budeme mať z 202, keď predáme toto. Si myslel, že to spadlo dolu. Tak, ja sa zatiaľ na prachy nepozerám dovtedy, dokiaľ sa nepredá posledný. A 600? OK, tak to sa rovno zastavím tu a idem kúpiť lepšiu sekeru. Kokso. Tak akože musím povedať, že to zosekanie tých plenkov mi dosť pomohlo. Tak, toto je Hardened X. Porovnáme si to so oceľovou sekerou. Tak rozhodne má širšiu čepeľ, aj iný vzor má a je aj trošku širšia. To rozhodne. Takže do ruksaku, OK. Dobre, máme 263, tak to idem na pozemok a rozmýšľam, ľudia, že už by som to ukončil, pretože už celkom dosť dlho natáčam a určite, ak by ste chceli pokračovanie z tejto hry, pretože mňa to baví, hej. A ak to baví vás, tak určite, ak budete chcieť, tak určite dajte like, aj odber, aby vám neuniklo ďalšie video z tejto hry a možno aj z iných hier. A like dajte preto, aby som vedel, že chcete pokračovanie. Ak chcete pokračovanie, rozdrťte like
na mobile, na počítači, ja neviem čo. Hej. A ak budete chcieť, tak mi napíšte nejaké tipy do komentárov, čo ja viem, ako rýchlo zarábať, alebo že kde sa nachádzajú všetky sekery, alebo ako získať všetky sekery, alebo ja neviem, ako kde čo proste je. Proste mi napíšte do komentárov, že kde sa čo nachádza. Takže ja vám ďakujem, že ste pozreli toto video. Vidíme sa pri ďalšom videu. Pozrite si moje ostatné videá a my sa vidíme u ďalšieho videa, takže čau čau!